5. a 6. novembra našu školu na okresnom kole v šachu reprezentovali 8-áci Jessica Ciprianová, Adam Žarnovický a Milan Albert. Nikto z nich neskončil na prvom mieste. Ahoj Jessica, ako sa ti páčilo na súťaži? Veľmi sa mi páčilo. A pôjdeš tam aj na budúci rok? Rada by som. A ako by si sa zhodnotila? Ja by som sa docela dobre zhodnotila, lebo boli tam aj starší súperi, aj skúsenejší súperi zo šachu než ja, takže docela dobre. Super, ďakujeme za rozhovor. Začiatkom mesiaca november sa uskutočnila celoslovenská informatická súťaž. Z našej školy sa celkovo zapojilo 18 žiakov v 4 kategóriách od 3. ročníka až po 9. ročník. 7 žiakov sa stalo úspešnými riešiteľmi. V kategórii drobec bol najúspešnejší Dominik Lednický z 3. A, ktorý získal 72 bodov. Úspešnou riešiteľkou bola aj Linda Čárska ze 4. A, ktorá získala 96 bodov v kategórii bobrík. Medzi ďalších úspešných riešiteľov sa zaradili Filip Fránek, Michal Gigac, Zdenko Táborský, Ema Čárska, Maximilián Šebo a Martin Ručkaj. Ahoj Dominik, ako sa ti páčilo na súťaži Ibobor? Veľmi. Bolo to zábava a bolo to ľahké. Dobre, takže pôjdeš aj na budúci rok? Áno, A na akom mieste si skončil? na prvom. Počas mesiaca november do našej školy zavítala americká návšteva. Navštívili tretiakov a piatákov. Pani učiteľka, mohli by ste nám priblížiť, ako prebieha americká návšteva? Čo bolo jej cieľom? Cieľom americkej návštevy bolo, aby deti museli používať angličtinu, aby nemali vlastne na výber, čiže museli hovoriť po anglicky, aby spoznali kultúru americkú. Čiže ten pán, ktorý prišiel, im všetko o tom porozprával, donesol im cukríky, sladkosti, čiže to bolo cieľom. Dobre, ďakujeme. Tento mesiac sa uskutočnilo ITV na tému Jazyk naviac. Počas toho sme si povysvetľovali, prečo je také dôležité učiť sa cudzie jazyky. Každá trieda si vyskúšala iný jazyk. 5. A sa zamerala na Anglicko, 6. A na Nemecko, 7. A na Taliansko, 8. A na Francúzsko a 9. si prešli Španielsko. Vo štvrtok 21. novembra sa na našej škole uskutočnilo školské kolo olympiády v anglickom jazyku pre 2. stupeň. V kategórii 1A sa na prvom mieste umiestnila Ema Čárska zo 6. A triedy. Na druhom mieste sa umiestnila Sofia Moravčíková zo 7. A. V kategórii 1B sa umiestnil na prvom mieste Patrik Debnár z 9. A a na druhom mieste sa umiestnila Veronika Cibíková z 9. A. Pán učiteľ, organizovali ste školské kolo anglickej olympiády. Ako vnímate tohtoročnú úroveň žiakov? Ste spokojní? Spokojný som a je to lepšie ako minulý rok a víťazom držím palce v okresnom kole. Začiatok decembra aj našu školu navštívil Mikuláš spolu s jeho pomocníkmi. S radosťou obdarovali všetky naše deti. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlíčku, vlož tu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. Koláča makového, či koníka medového, veď svätý Mikuláš, veľa dobrých darov má. Určite dobre, dievčatka a chlapci, ktoré poslúchali. Poslúchali alebo neposlúchali, pani učiteľka? Neposlúchajú vôbec. Čože? Všetci, všetkých ráno. No, ako teda? A kto nám povie nejakú básničku alebo zaspieva pesničku, aby sme mu mohli dať darček? Učiteľka. Čo narobím? A zaslúžia si darčeky? Neviem, možno tak maličko trošku. Jeden cukrík. Čo anieli, dáme im darčeky? Treba to povie Grinček, že neviem. No známky máte aké? No,
Dobre, tak im teda dajme. A od nikomu nepočujem ďakujem. No. A na zemi máte neporiadok, vidím. Čo to je? Taký neporiadok tu príjeme. No, to sú dobré deti, alebo zlé deti, pani učiteľka? No ako ktoré? Ktorí sú tí najhorší? Zdvihnite ruku. Ktorí neposlúchajú? Ktorí sa zleučia? Ha? Ktorí sa zleučia? Ten, jaký neporiadok tu majú? Oni si nezaslúžia žiadny darček. No? Čo to je? A kto nám povie nejakú pesničku, básničku, ten dostane darček? Mikulášku, modlí stríčku, modlí sa ti, modlí dvíčku, modlí svoju plnú kašku, daj nám zárov svojich trošku. Mikuláška máš kopého, veď ty svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Krásne, no čo poviete? Zaslúžia si darček. No, tak rozdávajte. Zaslúžite si darčeky. No, rozdávajte, si sa všetci spievali krásne. No. Toto je solná trieda. Nepočujem. Všetci máte? Ako každý rok, tak aj tento rok sme rozsvietili vianočný stromček na námestí našej obce. Prajeme vám šťastné a veselé Vianoce.